Hľadáte spôsob, ako sa v podnikaní vyhnúť riziku spojenému s výkyvmi cien energií? Vlastná výroba elektriny z fotovoltiky je efektívny spôsob, ako sa stať energeticky nezávislou spoločnosťou. Stredoslovenská energetika vám pomôže s riešením technických otázok, s legislatívou a prefinancovaním. Máme za sebou takmer 200 realizovaných fotovoltických projektov. Poskytujeme individuálne riešenia na kľúč vždy na mieru konkrétneho zákazníka. Jednou z realizácií bola aj inštalácia fotovoltiky v spoločnosti Keľo a synovia. Naša spoločnosť Keľo a synovia SRO vo Veľkých Teriakovciach má začiatky v roku 1992, kedy sme otec, mama a 4 synovia založili rodinnú firmu, ktorá sa venovala poľnohospodárstvu. Odstupom času sme našu výrobu diverzifikovali, elektrínu vyrobenú fotovoltaikou využívame pre všetky prevádzky, v čase doobednom pri varení v reštaurácii, po obede vo wellnesse hlavne a poľnovýrobe podľa druhu prevádzky, ktorú momentálne riešime. Našou motiváciou pri riešení fotovoltaiky bol dramatický nárast ceny na burze. Tento nárast spôsobil, že sme sa okamžite rozhodli k vybudovaniu a urobenia takéhoto opatrenia. Finančnú úsporu, ktorú sme dosiahli, odhadujem na 500 až 700 eur mesačne. Samozrejme závisí to od ceny elektriny na burze. Vo firme Keľo a synovia sme realizovali fotovoltický systém s celkovým inštalovaným výkonom 80 kW, pre umiestnenie ktorého sme využili strechu jednej z hál s južnou orientáciou. Po úvodnej obhliadke sme pre zákazníka spracovali náš bezplatný energetický audit pre fotovoltiku od SSE. V rámci takéhoto auditu naši špecialisti analyzujú denné a sezónne priebehy spotreby z 15-minútových profilov, zvažujú umiestnenie panelov s ohľadom na statiku strechy a rovnako ich orientáciu pre čo najefektívnejšie využitie výroby pre pokrytie potreby danej prevádzky. Výstupom auditu je návrh technického riešenia, kalkulácia ekonomiky fotovoltického systému, vrátane návratnosti a tiež spôsob jej financovania. V tomto prípade bolo financovanie zabezpečené plne zo strany Stredoslovenskej energetiky, pričom zákazník spláca vstupnú investíciu postupne už aj z dosahovaných úspor. Pri rozhodovaní o potrebe fotovoltaiky sme narazili na niektoré bariéry. Jednalo sa o hlavne nemožnosť dodávať do siete, a po dodaní ďalších potvrdení a povolení sme mohli inštalovať s podmienkou, že budeme len samospotrebitelia elektriky. Stredoslovenská energetika, ako som spomínal, zabezpečila pre nás všetky povolenia, jednanie s distribúciou a po nainštalovaní aj splnenie všetkých legislatívnych povinností. Pre zákazníka sme riešili kompletné dodanie, vrátane všetkých povolení a vyjadrení. Vedeli sme sa vysporiadať aj s prvotným zamietavým stanoviskom distribučnej spoločnosti k pripojeniu tohto lokálneho zdroja. Tomu sme teda museli prispôsobiť aj pôvodne vyšší výkon fotovoltického systému a technické riešenie bolo rozšírené o modul, ktorý reguluje prietoky cez nulu. Takto dosahujeme vypínanie jednotlivých panelov alebo celých stringov, aby fotovoltika vyrábala práve toľko elektriny, koľko je aktuálna spotreba prevádzky. Stredoslovenská energetika vám pomôže vo všetkých krokoch. Od bezplatného energetického auditu a technického návrhu až po uvedenie fotovoltiky do prevádzky. Výhodnosť fotovoltického riešenia pre vašu prevádzku si môžete overiť aj vy na sse.sk, kde nájdete aj ďalšie informácie o fotovoltike od SSE.